Do Piešťan vás priviedla konferencia Pikto 14. Akou témou ste pred publikom vystúpili a aká diskusia sa možno z tejto témy potom rozvinula? Rozprával som o ilustrácii vo verejnom priestore a myslím, že diskusia bola adekvátna tej téme. Každý má iný názor na to, takže bolo to myslím celkom fajn. Teším sa tomu a hlavne, že ma zavolali. Kto vás oslovil, aby ste prijali teda účasť na tejto konferencii a táto problematika je asi teraz dosť populárna? No pre mňa populárna bola tak pred 5 rokmi, ale je pravda, že teraz je viac tých verejných diskusí, viac sa to dotýka tej verejnosti ako takej a zavolala ma konkrétne asociácia a konkrétne zamestnankyňa Hanka. A čo hovoríte aj na to, že máte možnosť stretnúť sa s ostatnými ľuďmi, teda napríklad ostatní diskutujúci hovorili a podelili sa so svojimi poznatkami. Boli to zaujímavé veci, môžete trošku, takže o čom ste diskutovali? No tak diskutovali sme vlastne o tom priebehu realizácií týchto ilustrácií vo verejnom priestore, o rôznych názoroch, ako by mali vlastne podliehať, čomu by mali teda podliehať, akým aspektom a odsúhlasovaniu tieto ilustrácie, čiže tak, normálka, myslím. A v akej oblasti vy pôsobíte? No, ja som konkrétne grafik, maliar, ale v podstate ilustrácia vo verejnom priestore je mi takovou hobby. Vyrastal som v Petržálke, kde sa nás to priamo dotýkalo, keď sme vlastne začínali rozvíjať túto subkultúru graffiti a street artu, čiže sa ma to dotýka tak skôr ako osobne, ako profesionálne. Prišli ste do Piešťan prvýkrát na takúto konferenciu? Áno. Áno, pre mňa je to prvá konferencia tohto druhu. Nie som zvyknutý zrovna takto rozprávať verejne, čiže hej. Takže to bola príjemná skúsenosť. Áno, hej, bolo to príjemné. Bál som sa trošku, že bude viacej ľudí, ale myslím, že to bolo akurát, že ten priestor je fajn, bolo to výborne zorganizované, páči sa mi to celé, aké to bolo.